Nazdar kamoši, práve sa za mnou pozeráte na jedno celkom emočných, zaujímavých aut, ktoré má podľa mňa jednu celkom dobrú vec, dlho som o tom nehovoril. V podcaste Karen sme sa s Maťom rozprávali o tom, že aké auto je dobré vybrať, alebo aké sú celkom zaujímavé do 30 000 eur. To je napríklad aj taký Leon Cupra ST, to znamená tento kombík, viete si poskladať, respektíve objednať pod 30 000 eur. Má to tak však, ale samozrejme svoje ale. Vpredu máte 1.5, vo vnútri 6 kvalt a bez nejakej veľkej doplnkovej výbavy. Ale čo týka exteriéru, to nevyzerá úplne inak ako táto Cupra. Značka ide na to celkom emočne a celkom sa im darí predávať autá pod novým označením. Cupra funguje od roku 2018, má takéto svoje špeciálne logo, bronzové doplnky, no a bohate ich využíva. Zatiaľ kým bolo v podstate v minulosti dostupný model ATK, teraz máte Leon, Formentor a za chvíľku príde, bol som na oficiálnom predstavení v Berlíne, síce je to elektromobil Tavascan, ale odpadol som a hlavne z interiéru, ktorý už sa vôbec nepodebá na ten Volkswagenácky, ktorý občas môže znamenať takúto strašnú unifikovanosť a neemotívnosť, o čo sa Cupra hlavne snaží. Je to praktické autíčko, ktoré odvezie 620 litrov tuto vzadu, máte tam dojazdovú rezervu, čo je normálne občas iná dimenzia. No ale v interiéri sa vôbec necítite zle, je to také praktické auto, no a teraz sa s ním povozíme na jeden krásny výletík tohto vychladeného kokpitu. Hľadí mi tu však jedna vec. Dobre, toto madlo brzga menej. Ale tu keď som sedel a všimol som si, že je to vec, ktorú akože používate denne, hej, že nestlačam tu plasty na nejakých fukaroch alebo niečom podobnom. Tam to bolo také, že je to plastové, samozrejme, ale inak mi tu už tak nič extrémne nebije do očí. Príjemné, práve že naopak príjemné športové sedadlá a ten kokpit veľmi taký, tvári sa, že to auto má normálne, že cez 300 koní, má 190, ale jazdí fakt, že veľmi príjemne. Mám dvojazd 25 km, idem zobrať ženu. Kdes? No. Ideme! No aspoň si mám dať tašku. Máš? Konečne, že? Ježiš, tá R8, to sa hrozne jazdilo. To je zlaté Cupra. Presne tak. Konečne, normálne praktické auto, proste za cenu jednej tej R8 by ste kúpili v takej hriňovej možno aj 4 byty. To je taký komentár ešte furt. Tu by som kúpil, tu mám dom. No áno, máš za to dom, ale ľudia, čo kúpujú R8, tak nerozmýšľajú. Za cenu jednej tej R8 by ste mali 6 týchto autičiek, normálne na každý deň jedno a v nedeľu by ste chodili na bicykli do kostola. Treba žiť zdravo. Neprežerajte sa ľudia, hej. Mne by zajímalo, že si niekto všimol, že už nemám takú dvojitú bradu, jak som mal. Je to vidieť podľa teba? 10 kg som schudol. ...120 Nm, má 4-let benzín, ten 190 koňový, ktorý máme pod kapotou. Stále vám to dá peknú dynamiku. Z 0 na 100 máte za 7,2-7,3 sekundy. Viete si to voliť aj pádlami, keďže sme v Cupre. Zvukovo je to inak akože úplne v poriadku. Ja ešte dokonca kvitujem Cupre to, že nedáva tu na silu nejaký režim v tomto modeli s reproduktorom, aby mi tu chrchlal nejaký odporný zvuk. Ja neznášam tie dofarbené zvuky. Tu počujem všetko spredu, normálne motorický zvuk a som rád, že je to tak, ako je. A na ovládaní je to... je to také športové, nie je to také prehajpované, ale je to normálne našoférovanie s takým športovým, tak líznuté, takým športovým podtónom, že je to predsa len tak Cupra, že nemáte tu samozrejme nejaký samosvorný diferák alebo čokoľvek. Je to systém XDS, v podstate čo robí, alebo čo znamená to, že je to taká elektronická uzavierka. V samom základe je to to, že pri prijazde zákrutov vám autičko pribrzduje to vnútorné koleso, aby vonkajšie sa krútilo rýchlejšie a aby vás potiahlo v úzovkách vpred a mali si taký ten rýchlejší prejazd tej zákruty. Diferák robí zase opak, že on vám nasmeruje vždy ten krútiaci moment
na to vonkajšie koleso, aby ste rýchlejšie tú takúto prešli. Čiže namiesto toho pribrzďovania vám pridáva na to druhé. Je to systém, čo používa aj RS-ová Octavia, niektoré verzie a tak ďalej z koncernu. Veľmi sa mi páči ešte aj taká technologická, povedzme pri tej jazde, vyspelosť tej Cupry, pretože už jednak máte všetky také tie základné tlačidlá, tie páčky tempomátov bývajú ešte občas pod volantom, dobre, v niektorých modeloch. Čo mi vadí je, že trošku ťažšie sú nájdete vypínanie štart-stopu, celý tento systém, dáte si nejaké vozidlo, asistenti, hej, nejakí asistenti, Smart Assist, tu máme vlastne start-stop. Čo sa týka teda asistenčnej výbavy, Leon, Cupra, má všetko, čo by ste hľadali, pokiaľ nehľadáte, ja neviem, masážne sedadlá alebo night vision, tak dobre, áno, ale dále sa bavíme o aute, ktoré má základ s touto motorizáciou 33 000. Konkrétne teraz tento vybavený je za 40 a najdrahší príplatok, ktorý tu je za taký optický paket s líštami, kolesami, aby to vyzeralo dobre. Ono to ani v tom základe nevyzerá zle, ale v tomto prípade to vyzerá lepšie. Sympatický príplatok, nejaký 200 € za čierny strop, elektrický zadný kufor nejakých 500. Viete si to tak rozumne vyskladať, čo potrebujete, čo nepotrebujete. V základe už máte automat, v tomto prípade aj tieto obrazovečky. Není úplne, že nezaujímavá tá základná výbava pri tom Leone. Čo z neho robí fakt také, že auto so športovým nádychom, ktoré proste není to, že obyčajný Seat, ale pekná Cupra. Ešte som chcel ukázať priestor na zadných sedadlách, ktorý je... Inak vpredu som sedel predtým ja, úplne ideál. Teraz som sedí Veronika, čo ja viem, mám tu tak do 10 cm miesta. Je tu trojzónová klimatizácia, vzadu ďalšie dve USB-C-čka a aj ten sklon toho operadla není nejaký tríznivý, pretože... Čo ja viem, akože sedím to úplne v pohode. Mám tu pred sebou ešte nejakú priehradku, kde si môžem niečo hodiť. Je tu fúkar, čo je veľmi fajn, napríklad v takom ID-baze chýba v druhom rade, čo ja neviem pochopiť. Na aute máme obuté 18-palcové disky, komfortom musím povedať, že sú celkom ideálne, vyvážené. Čiže aj náber trochu tej kukurice, kým tu porozprávam, že budeme mať večeru. Hej, a tu je hrášok krásny. Pozeráš, že tu je taký hra. Tu je môj hrášok, no. Keď Veronika obere pár rakúskych farmárov, ale opäť sme týmto autičkom boli vybavovať pár vecí. To, že to praktické, som zistil v stredu, pretože nakladali sme do neho krásnych skoro 200 kg RDM špecializovanej autokozmetiky. Aj s tými 200 kg navyše, s mojimi ďalšími 100 kg, Veronikynými, to nemôžem povedať, sme mali na diaľnici spotrebu krásnych nejakých 7 litrov. Ako 7 niečo to bolo. Potom sa ide po okreskách, tam to kleslo pod 7, čiže viete s tým jazdiť veľmi úsporne, na to, že to je samozrejme 2 liter štvorvalec a viete s tým jazdiť aj menej úsporne. Totižto tieto motory sú vyznačujúce sa tým, že keď pridáte, tak žerú a proste všetko okolo cesty, čiže keď budete jazdiť jak besný a jak drbnutý, tak pokojne aj cez tých 10 litrov. Pochváliť musím svetlá, tie sa chovajú veľmi slušné, v tomto prípade sú to tie lepšie ledkové svetlá. Hodnota za peniaze, tak by som povedal, že útvar hodnoty za peniaze by toto auto určite posunul celkom bodovo fajn, pretože čo sa týka súčasných generačných obmien, noviniek, tak autá sú čoraz celkom drahšie. Toto stále viete pri nejakých rozumných konfiguráciách pekne dostať do takého podľa mňa režimu, kde by si to auto kúpili, páči sa vám a hlavne bude asi jazdiť v takom režime, ako by ste chceli. Robia aj hybrid, neviem, či pre každého zaujímavé, 1.4 a tak ďalej, s nejakým dojazdíkom, ale primárne samozrejme benzíny sú pod kapotou. Toto je ešte super na tej Cupre, respektíve ešte prišiel Leon aj s touto verziou, tak je taký ten svetelný podpis, kde máte rovnú, ešte veľmi dobre vyzerá ambientné osvetlenie v interiéri. Tu je senzor mŕtvého uhla, ktorý vám ukazuje, že tu niečo máte a celá táto líšta je po celom kokpite spojená. A celá tá líšta tvorí takéto pekné ambientné osvetlenie v tej kabíne, kde je to taký poloprémiový prvok, podľa mňa. Takže motoricky im nestačilo, ja zase nepotrebujem. Ty si bola, že také dynamické, také som povedala. Áno. Také šikovné, praktické, do mesta.
Už fajné, pekné, veľmi pekné. Mne sa na Cupre páčia veľmi tie medené doplnky, tie prvky, ktoré sú tam. Koľko bodov z 10? 8. Kus. Ale ne, dobre, ja by som dal 7,5 asi, ale... Uvažovala som, že 7, 8, ale 8 skôr. Tak si to počuli aj verdikt od Veroniky. Leon ST, Sports Tourer, respektíve kombičko. Teraz mi išli si dať kávu na Neusilderze, čiže taký príjem na zakončenie týždňa v tomto autičku s dobrou spotrebou. Podľa mňa také jedno z takých rozumných, nielen voľba taká z rozumu, ale aj z toho, že sa vám to páči. Dámy a páni, Cupra Leon ST. Ďakujem za tvoj odber, like a priateľu, vidíme sa na budúce.